For this morning's talk, I want to talk to you about objects. Dnes ráno by som vám chcel porozprávať o objektoch. Now, in speaking to people about meditation, I've heard the word object many times. Keď som sa rozprával s ľuďmi o meditácii, tak som veľakrát počul to slovo objekty. It's funny when you go to different places and teach in different places. Mostly, it's kind of similar, but you hear that different people, different regions or different places, people will talk about different things in different ways. Je to srandovné, že keď ste učiteľ a chodíte na rôzne miesta, tak rôzni ľudia vám akoby rozprávajú v podstate to isté, ale inými spôsobmi. So I hear this language of objects quite a lot. A častokrát počujem teda toto slovo objekty. So that's an object, right? Takže napríklad toto je objekt. Je to tak? Yeah? Okay. It's not a trick question. That's an object too. A toto je tiež objekt. Nie je to žiadna záľudná otázka. What do we mean when we say this is an object? Čo tým vlastne myslíme, keď hovoríme, že toto je objekt? Well, if you know anything about philosophy, you'll know that this is opening a huge can of worms and that we could be writing multiple PhD dissertations on this topic. Ak viete niečo o filozofii, tak viete, že táto otázka otvára obrovské pole, o ktorom by ste mohli napísať niekoľko strán doktorandských prác, čo to ten objekt je. But I'm not a philosopher, I'm just a simple forest monk. Ale ja nie som filozof, len jednoduchý lesný mních. So what I think it means is that this bowl, when I leave the room, this bowl doesn't care. Čo to znamená podľa mňa, je to, že keď odídem z tejto miestnosti, tak tejto mise to bude jedno. It just continues being a bowl, whether I'm here or not. Ona stále bude pokračovať v tom svojom byti miskou, bez ohľadu na to, či ja som tu alebo nie. When I leave the room, this bowl doesn't think to itself, was it something I said? Keď odídem z tejto miestnosti, tak táto miska si nepomyslí, odišiel, pretože som niečo povedala zle. So it exists objectively, it just kind of is. Takže ona objektívne existuje, proste je. Now, that kind of notion of existence in philosophy is called naive realism. Takéto chápanie existencie vo filozofii sa nazýva naivný realizmus. So basically it's the ordinary everyday idea that we have, that we think that things kind of exist out there in the real world. Takže je to takéto bežné chápanie toho, že tie objekty proste nejakým spôsobom existujú, sú v tom reálnom svete. Now, when we speak of objects of the mind, do those things exist in that same way? Ale keď sa rozprávame o nejakých objektoch mysle, existujú aj tieto takýmto istým spôsobom? It's not at all obvious, is it? Nie je to také zrejmé. Čo? I mean, in a certain degree, like things in the mind are real. There's no doubt about that. Do istej miery tie veci, ktoré sú v mysli, sú tiež skutočné. O tom nie je pochyb. But is it really appropriate to talk of them as an object in that same way? Ale je to naozaj vhodné rozprávať alebo popisovať ich ako, že sú to objekty takýmto istým spôsobom? Now, I use this language of talking about things in terms of objects for many years. It took me nearly 20 years of practicing and studying the suttas before I realized that the Buddha never used the word object at all. Ja som tiež mnoho rokov strávil s tým, že som považoval veci za objekty a rozmýšľal som teda v intenciách objektov. Asi 20 rokov mi to trvalo, kým som si uvedomil a potom, čo som študoval vlastne tie súty, že Buddha vlastne nikdy nepoužil slovo objekt. So when the Buddha never, the Pali word that we translate when we're translating object, the Pali word is aramana, and aramana is never used in that sense in the suttas.
Pálijské slovo, ktoré sa prekladá ako objekt, je aramana a slovo aramana nikdy nenájdete v tomto zmysle použité v sútach. So when the Buddha talked about the things that we're aware of in our mind, he used the word dhamma, which means like a phenomenon. Takže keď Buddha popisoval tie veci, ktoré my vnímame v tej našej mysli, tak používal na to označenie týchto vecí slovo dhamma, čo znamená jav. So a dhamma is something that appears to the mind, which is a rather different way of looking at it than to think of it as an object. A takže dhamma je niečo, čo sa v tej mysli akoby objaví, alebo tej mysli sa to objaví. A to je trošku iný spôsob nazerania na to, ako keď to považujeme, že to je objekt. So it doesn't take much reflection to realize that the things that are happening in our mind are not objectively existing in the same way that this bowl is. Takže netreba sa nad tým dlho zamýšľať, aby sme si uvedomili, že tie veci, ktoré existujú v tej našej mysli, neexistujú tak isto objektívne ako táto miska napríklad. If I walk away from this bowl, it doesn't care. Ak odídem od tejto misky, tak jej to bude jedno. But if I stop paying attention to a thought, it doesn't just continue objectively in the same way as if I was being aware of it. Ale keď prestanem venovať pozornosť nejakej myšlienke, tak ona nebude objektívne pokračovať vo svojej existencii rovnakým spôsobom, ako keby som si jej bol vedomý. That is to say that the things we experience in our mind exist in relation. Tým chcem povedať, že tie veci, ktoré zažívame vo svojej mysli, existujú vždy vo vzťahu. They exist in relation to attention and consciousness and feeling. They exist all together in this complex network. Existujú vo vzťahu k pozornosti, k vedomiu, k pocitom. Existujú spoločne v tejto komplexnej sieti. Now, what implications does this have for meditation? A čo toto teda znamená pre tú meditáciu samotnú? Well, let's think about it. Zamyslíme sa nad tým. Now, let's suppose that you're doing some breath meditation. Tak predpokladajme, že robíte meditáciu na dých nejakú. And how people often talk about this is something like this. A ako ľudia zvyčajne popisujú túto meditáciu, je niečo takéto. They say, well, I have the breath as my object. Takže dých je môj objekt. And I try to concentrate on it. A snažím sa naň sústrediť. And when I try to concentrate on the breath, then my mind, it's hard to focus on it. It's hard to keep my mind steady on it. A keď sa snažím sústrediť na ten dých, tak je to celkom ťažké udržať tam tú myseľ, udržať tam pozornosť. And the mind keeps on going off. A myseľ sa snaží, alebo stále uniká. And all of these thoughts and memories and things keep coming in. A všetky tie myšlienky a spomienky stále prichádzajú a prichádzajú. So then I to keep trying to concentrate on it. A ja sa stále teda snažím sústrediť sa na ten dých. Does that sound familiar? Znie vám to povedomo? So for most people it's what your meditation's like, isn't it? Takže pre väčšinu ľudí tá meditácia vyzerá nejako takto všakže. And I heard, I've talked like this myself many times, and I've heard people talking like this so many times. A ako som hovoril, ja sám som to takto vnímal, som to takto popisoval mnohokrát a mnohokrát som počul iných ľudí to takto popisovať. I remember once I got a taxi, and I was talking with the taxi driver, whose name was Chris, and it turned out he was a meditator. Raz som sa rozprával dokonca s taxikárom, ktorý sa volal Chris a nakoniec vysvetlo, že on tiež medituje. So I asked him, how's your meditation going? Tak som sa ho opýtal, ako sa ti darí s tou meditáciou. He's like, well, I keep trying to concentrate on my breath, but it's really hard to keep my mind fixed on the object, so it keeps wandering off all over the place. A on mi povedal, no tak snažím sa sústrediť na ten dých, ale je to fakt ťažké, tá myseľ mi stále uniká, nedokážem ju tam udržať. So this language, this way of talking and thinking about meditation is so widespread, it seems so universal that it seems
how else would you talk about it? It seems just like a natural way that meditation happens. Takže tento spôsob popisovania tej meditácie je fakt tak rozšírený, že sa nám zdá, že to je ten prirodzený spôsob, že ani nie je iná možnosť, ako by sme mohli rozmýšľať alebo vnímať alebo rozprávať o tej meditácii. But language is not natural. Ale tento spôsob rozprávania o tom nie je úplne prirodzený. Language is cultural and historical. A vlastne jazyk ako taký nie je prirodzený, je to niečo, čo je kultúrny a historický fenomén. And the fact that we talk about meditation in this way is because of a specific set of historical and cultural circumstances. A ten fakt, že my takýmto spôsobom rozprávame o meditácii, je daný určitým súborom kultúrnych a historických podmienovaní alebo okolností. And the fact that that is true is proven by the fact that the Buddha never talked in this way about meditation. A že je to tak, nám dokazuje to, že Buddha o meditácii takýmto spôsobom nikdy nehovoril. And if you cast your mind back over these last few days, I've talked about meditation every day, and I've never used this kind of language when talking about meditation. A keď si premietnete tieto posledné dni, čo sme tu spolu strávili, tak si tiež môžete uvedomiť, že hoci som každý deň hovoril o meditácii, nikdy som nepoužil tento spôsob jazyka, tento spôsob rozprávania o nej. So people use it when talking to me, but I don't use it when talking to them. Takže ľudia to síce používajú, keď sa rozprávajú so mnou o tej meditácii, ale ja to nikdy nepoužívam, keď sa rozprávam s ľuďmi. Think again what's happening here. A znovu sa zamyslíme, čo sa tu vlastne deje. When we hear words, we hear language. That language directs our attention. Keď počujeme nejaké slova v nejakom jazyku, tak ten jazyk vlastne smeruje našu pozornosť. Think of the Zen simile. Zen. Zen. Zen simile? Zen simile. Simile. Okej. Ďakujem. Takže hej, zamyslite sa nad zenovou podobnosťou. In Zen they say the teachings is like the finger which is pointing to the moon. V Zene hovoria, že učenie je ako prst, ktorý ukazuje na mesiac. So this is the point here is that what matters is the experience. What matters is the moon and not the finger. A tá hlavná myšlienka toho je, že to, na čom záleží, je ten mesiac, nie ten prst, ktorý naň ukazuje. But what we might not notice when hearing that simile, or what we might not ask is, why is the finger pointing to the moon? Ale čo si možno nevšimneme, alebo čo sa neopýtame sa, že prečo ten prst ukazuje na mesiac. Right? I mean, once we're looking at the moon, we have a direct experience of the moon, but we only have that direct experience because the finger pointed us to it. Keď sa už na ten mesiac pozeráme, tak už máme vlastne ten priamy zážitok toho mesiaca, ale ten zážitok máme len vďaka tomu, že nám ho ten prst ukázal. If the finger had pointed to the stars or the clouds or the mountains, then we would have a direct experience of those things. Ak by nám ten prst ukázal na hviezdy, alebo oblohu, alebo oblak, alebo nejakú horu, tak by sme mali potom priamy zážitok toho. Tej hory, oblaku a tak ďalej. The point is that the language and the words we use for meditation shape the kinds of experiences that we have. Takže to, čo tým chcem povedať, je, že ten jazyk, ktorý používame na popis tej meditácie, vlastne formuje to, aké zážitky potom máme. And we don't notice that because we're so busy trying to look at the moon that we forget about the finger. A nevšímame si to, lebo sa tak veľmi sústredíme a skúšame pozerať na ten mesiac, že zabudneme na ten prst. Okay, so let's have a look a bit more at actually how this works in meditation. Takže ešte sa pozrime na to bližšie a na to, ako to funguje v tej meditácii. So let's assume I have the breath as my object. Takže predpokladajme, že mám ten dých ako môj objekt. And here it is. To je tu. And I'm in here watching my breath.
A ja som tu a pozerám sa na ten dých. Okay. And I'm trying to concentrate on the breath. A snažím sa na ten dých sústrediť. Notice also the Buddha didn't really use the words try or concentrate in this kind of context. Všimnite si, že Buddha taktiež nepoužil v tomto kontexte slova ako skúšam sa, alebo snažím sa, alebo sústrediť. So in what sense is a breath an object? Takže v akom zmysle vôbec ten dých je nejakým objektom? Actually, breath is a process. A v skutočnosti ten dých je proces. It's an energy. Je to energia. It's a behavior. Je to nejaké správanie. The breath is something that we do. Dých je niečo, čo robíme. It's not fixed. Nie je to niečo fixné stále. It's not still. Nie je to nehybné. And it certainly doesn't exist objectively to us. A určite to neexistuje objektívne voči nám. On the contrary, the breath reflects any moods or thoughts or emotions that we have. Naopak, ten dých vlastne odráža akékoľvek nálady, myšlienky, emócie, ktoré máme. Which is precisely why it's so powerful for meditation. A práve preto je to taký mocný pre tú meditáciu, taký silný. So I'm here hang on. If the breath is part of who I am, then how come I'm in here watching my breath? Because actually the breath's part of who I am, right? So who's in here watching the breath? Ak je ten dých mojou súčasťou, tak ako potom ja môžem byť tu a pozerať sa na ten dých tu, keď on je vlastne mojou súčasťou? Kto sa potom vlastne pozerá na ten dých? Okay, then while I'm doing this, then all of these thoughts come in. A keď toto robím, tak zároveň prichádzajú všetky tie myšlienky. And it's weird, isn't it? Like all of these thoughts keep getting beamed in, like it's the government that's beaming them in. A je to čudné, však tie myšlienky tam prichádzajú, ako keby ich vláda posielala. It's kind of how it feels though, isn't it, right? It feels, I don't know if it feels like the government's beaming in, but it kind of feels like it's something external, it's something outside of you. Neviem, či to aj vy tak cítite, ale je to do istej miery taký pocit, akoby, že niekto nám to posiela, že vláda nám to posiela, že je to niečo proste mimo nás. But of course the thoughts are not external to you. Ale samozrejme, myšlienky nie sú niečo, čo je mimo nás. The thoughts are what you are doing. Myšlienky sú to, čo my robíme. The thoughts are your mental behavior. Myšlienky sú našim mentálnym správaním. Thoughts come from your desires and wishes and conceits and fears and all of those things. Myšlienky pochádzajú z našich túžob, želaní, nejakých starostí, ktoré si robíme, strachov a tak ďalej. So why do we kind of feel like the thoughts are out there? Tak prečo potom máme pocit, akoby, že tie myšlienky sú niekde vonku, niekde mimo nás? And who is this if it's not the thoughts and it's not the breath? A kto je potom tento tu, keď nie je ani to myšlienkou, ani tým dýchom? It's all getting a bit complicated, isn't it? Začína sa to komplikovať, čo? So we sit down, and when we sit down, things aren't complicated. We're just who we are. Tak si sadneme a keď si sadneme, tak veci nie sú komplikované. Sme proste tým, kým sme. And we kind of immediately rip our breath out and turn it into an object. A takmer okamžite akoby vytrhneme zo seba ten dých a zmeníme ho na nejaký objekt. And we rip our thoughts out and we make them something external to us. A takisto vytrhneme zo seba tie myšlienky a spravíme z nich niečo, čo je mimo nás, čo je vonku. But actually, that's just us. It's just who we are. Ale v skutočnosti to sme len my. To je to, kým my sme. Now, the one who's in here watching, I would posit that the one who's in here watching, this is the meditator. Ja by som povedal, že tento tu, ktorý sa pozerá, to je ten meditujúci. Again, think about how we use language around this.
A opäť sa zamyslite nad tým, ako to zvykneme popisovať tým jazykom. I was trying to watch the breath. Ja som sa pokúšal alebo snažil sledovať ten dých. And then these thoughts kept annoying me. A potom prichádzali tie myšlienky a otravovali ma. The me is the one who's watching. Čiže ja je to, ktoré sa pozerá. The thoughts are in the third person. A myšlienky sú v tretej osobe. They're happening to me. Tie sa mi dejú. Right? But notice this. I'm the good one. A všimnite si ďalšiu vec. Ja som ten dobrý. Nothing wrong with me. So mnou nie je nič neporiadku. Right? I'm trying. Ja sa snažím. Right? I'm trying to watch my breath. It's not my fault if all of these thoughts keep happening to me. Ja sa snažím a nie je to predsa moja chyba, keď všetky tieto myšlienky sa mi tuto dejú. In fact, I'm the victim of my thoughts. A v skutočnosti som vlastne ja, tá obeť tých myšlienok. Is it possible? Is it possible that this is just conceit? Je to možné conceit? Že je to domýšľavosť? Is it possible that what's happening is that we have subconsciously cut ourselves off from all of those things that we think of as negative and bad? Je to možné, že by to bolo tak, že sme sa nejakým spôsobom odstrihli od všetkých tých častí, ktoré si myslíme, že sú zlé. And all of these thoughts that are happening are nasty. A všetky tieto myšlienky, ktoré sa dejú, sú otrasné. They're weird. Sú čudné. Yeah. It can't be my thoughts because I'm the meditator. I'm trying to meditate. Nemôže to byť predsa moja chyba, lebo ja som ten meditujúci, ja sa snažím meditovať. Right? So these things must be something outside of me that's stopping me from meditating. Takže tieto veci musia byť rozhodne mimo mňa a bránia mi meditovať. I'm exaggerating, obviously, but samozrejme, že to preháňam. But there's some truth to that, right? Ale je v tom zrnko pravdy. So if that whole kind of complicated system, if that's set up by the language in which we talk about meditation, what other language can we use? What other way can we have of talking about meditation? Ak celý tento komplexný systém je spôsobený tým jazykom, tým spôsobom, ako rozprávame o meditácii, tak potom aký iný jazyk, ako inak by sme mohli o tej meditácii rozprávať? When the Buddha talked about breath meditation, he said, "So sato va asasati, sato pasasati." Keď Buddha hovoril o meditácii na dých, tak povedal tieto slova. Which means mindful, one breathes in. Mindful, one breathes out. Čo znamená, všímavo sa človek nadýchuje a všímavo človek vydychuje. Mindful, breathe in. Mindfully, breathe out. Čiže všímavo nadýchujem, všímavo vydychujem. That's quite a different way of thinking about meditation, isn't it? A to je trošku iný spôsob nazerania a rozmýšľania o meditácii, nie je tak? The Buddha's not saying try to concentrate on your object. Buddha nehovorí snaž sa koncentrovať na svoj objekt. He's saying breathe mindfully. A on hovorí dýchaj všímavo. Yeah? Breathe mindfully. Dýchaj všímavo. And when we breathe mindfully, we're not doing anything. A keď dýchame všímavo, tak vlastne nerobíme nič. Nič nerobíme. We're just doing what we've always done, which is to breathe. Robíme len to, čo robíme stále, a to je ten dých. But we just bring mindfulness into it. A iba tam privádzame všímavosť. And so this is no separation of the self and the object. A tak tam nedochádza k oddeleniu toho ja a objektu. There's no idea that thoughts are somehow happening to you. Nie je tam žiadna myšlienka alebo žiadny názor, že myšlienky sú niečo, čo sa deje
čo sa mi deje. And if we don't set up these splits and these dichotomies in our consciousness, then meditation becomes much more easeful. A keď si do toho svojho vedomia nezasadíme túto oddelenosť prostredníctvom toho jazyka a spôsobu rozprávania o meditácii, tak sa tá meditácia stane o mnoho jednoduchšou. Becomes much more natural. A stane sa o mnoho prirodzenejšou. Just breathe mindfully. Len dýchaj všímavo. It couldn't be any simpler. Už jednoduchšie to ani nemôže byť. And when you start thinking about them, then notice when you start to objectify your thinking. A keď začneš o tom rozmýšľať, tak si všimni, kedy začínaš tie myšlienky považovať za objekty, alebo kedy z nich začínaš vytvárať objekty. So instead of thinking about, well, these thoughts are happening to me, then think, I am thinking these thoughts. Takže namiesto toho, aby si myslel alebo hovoril, že tieto myšlienky sa mi dejú, si povedz, ja si myslím tieto myšlienky. When I was a young monk in Thailand, somebody described it to me. They said when you're in meditation, it's like you're standing on a train station and you watch the train of thought go by. Keď som bol ešte mladým mníchom v Thajsku, tak niekto mi povedal, že vieš, tá meditácia je ako keď stojíš na vlakovej stanici a pozoruješ tie myšlienkové vlaky, ako okolo teba prechádzajú. But that's a bad metaphor. Ale to je zlá metafora. Actually, it's like riding the bicycle of thought. Skôr je to, alebo v skutočnosti je to ako jazdiť na bicykli myšlienok. I can't stand on the side of the road and just watch the bicycle of thought pedal itself by. Nemôžem predsa stáť na kraji cesty a pozerať, ako ten bicykel myšlienok sám ide, sám seba pedáluje a prechádza okolo mňa. I'm riding the bicycle. Ja som ten jazdec na tom bicykli. And if I get off it, it stops. A keď z toho bicykla zosadnem, tak on zastane. Maybe the wheels will spin for a while from the energy from before, but basically it's not going anywhere. Možno, že tie kolesa sa ešte chvíľku budú zo zotrvačnosti točiť, ale ten bicykel už ďalej nepôjde nikam. So reflect about this and see if you can bring this attitude into your meditation. Takže skúste nad týmto uvažovať a pozrite sa, že či dokážete tento postoj priviesť do tej svojej meditácie. Reflect on the way that when you sit down to meditate, that you internally you set up the meditation scenario. Pozrite sa na to, že keď si sadnete a idete do tej meditácie, že ako si vlastne vnútorne nastavíte ten scenár tej meditácie. And see what happens when you stop thinking about things as being objects and start thinking about them as being part of what you do. Skúste zistiť sami pre seba, čo sa stane, keď prestanete o veciach rozmýšľať ako o objektoch a začnete o nich uvažovať, že je to súčasť toho, čo vy robíte. And the good news about it is that if you're doing it, then you can stop. A dobrá správa na tom celom je tá, že keď ja som ten, ktorý to robí, tak ja to môžem aj zastaviť. If I'm standing on the platform watching the train of thought go by, well, I don't have much control over it. Ak stojím na tej stanici a pozerám na tie myšlienkové vláky, ako prechádzajú okolo, tak nad tým moc kontroly nemám. And I think like unconsciously under that metaphor, this idea of kind of hopelessness, well, how can we possibly stop that thought? It's so powerful. A pod touto metaforou je ešte aj taká skrytý pocit takej beznádeje, že to je vlastne aj nemožné tie myšlienky vôbec zastaviť. But if the thought is something we're doing, if we're riding the bicycle of thought, then we can just choose to get off it. Ale ak sa na to pozerám tak, že myšlienka je niečo, čo ja robím, že ja som ten jazdec, ktorý ide na tom bicykli, tak potom sa môžem rozhodnúť z toho bicykla zosadnúť a zastaviť to. So you're the one who thinks.
Takže ty si ten, ktorý rozmýšľa, ktorý myslí. And once you recognize that and you own it, then you can stop. A ako náhle to rozpoznáš a príjmeš to za svoje, tak to môžeš prestať. And when you recognize that the breathing is just what you're doing all the time anyway, then it's much easier to bring mindfulness into that. A ak si uvedomíš, že dýchanie je niečo, čo robíš neustále, tak či onak, tak o mnoho ľahšie k tomu privedieš všímavosť, k tomu dýchu. Okay, so I'll leave you with that for today. Takže tu by som vás zanechal pre dnešok. And would like to have, what do you think, we should have another youth group this afternoon? Young people? Chceli by ste mať ďalší rozhovor pre tých mladých dnes po obede? Sú záujemci o to? Let's try 2:30. 2:30 by sme sa mohli teda stretnúť. So this is for the under 40s. To je pre ľudí do 40 rokov. Carol, you wanted to have a question? No, I want to attend. The youth group. You can next lifetime. V budúcom živote môžeš. It's going to be in the library? Who are over 40? That's a very indelicate question. Some. Will I be there? Yes. My secret is out. This is why you have to be the one who makes the rules. Presne kvôli tomuto je dobre byť v tej pozícii, ktorý určuje tie pravidlá. All right. So Yeah. you are against right speak? I'm against right speech. No. Že si porušuješ správne rozprávanie, lebo rozdeľuješ ľudí. Oh my goodness. Revolution. Oh, now I feel bad. Teraz sa cítim zle do keľu. Okay, fair enough. I'll accept that.